padlo? Takhle? Jemne, tak. Áno, tak, tak. Tak ako pri milovaní. Bolo to niečo úplne inýho, než som to posledať zažila. Bolo to viac než romantické, podľa mňa. Po okruhu mi určite prišlo, že tá chemia, tá pritažlivosť fungovala medzi náma. Cítil som sa príjemne v Aničkinej prítomnosti a dúfam, že som ju zaujal. Potom, čo sme spolu prežili, verím v to, že bude ďalšie rande. Z mojej strany by bola ráda, kdyby sme šli na ďalší rande a ráda ho uvidím, určite.